teraz sa pomodlíme všetci. Lebo ako tí inžinieri zle skonštruovali, ODI Považská Bystrica -1, ODP to zanikne úplne, OVSK tí je, že zase niektorí budú ustanovovať. A jediná prvý výjazd odbor dopravy od svojho rýchlochodca to ubehne na samý koniec. Tak si tu dáme jeden taký maličký pohľad na Weisshorn. Ten je tak krásny, že tuším ho zaradíme do roku, neviem, 26. Máme sa takú selfie, že by bol za nami ten pán, ten ľadovec, ten bike. Dobre.